Bože, ty čo robíš? Prepáč, prepáč, len keď som videl tú kompozíciu, nemohol som odolať. Ale ten blesk mi to celé pokašľal. No, tak to ti teda pokašľal. Prepáč, tvoje vlasy sa bez tak lesknú a prepálili mi fotky. Sorry, ak si to zle pochopil, ale ja som na teba bola milá len kvôli Tomášovi, aby som sa ho zbavila. Ja som to pochopil. No, rád ti pomôžem. Ja už viem, odkiaľ mi bolo tvoje meno také povedomé. Veď ty si písala do školských novín tie články o tých ekologických katastrofách, ne? Počkať, ty si to čítal? No, jasné, na jeden dých. No, tu si, čo sa tu zašívaš a nefotíš? Fotím to, čo sa mi páči. A to je akože kto? Otec, to je Martina Litvajová, budúca nádejná novinárka. Litvajová? Litvajová, a vy ste tá Alenkina nevlastná sestra? Hej. Aha. No, dobre, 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 tak nech vám to píše tak, ako o sestre. No. A ty, keď budeš mať čas, tak prídi, hej? Prišli ďalší ľudia. OK. Tešilo ma. Aj mňa. Žamboch. Trenčanský hlas. Dobre, ja? Choď. Prepač. V pohode. Skúsime to ešte raz? Bez blesku. No, tak dobre.